Nefunguje to. Nefunguje to. Takto? Som sa to dostal. Ja vidím, aká je tá voda studená už sem. No, a použij ruky. To horolezci iba nohami by liezli stále. To je akože, kde je hrubá sila? Zajímavý úsek, not gonna lie. Nešmíka sa tak, no tá skala dobrá je. Verím tomu, že túto drážku tu urobili dodatočne, lebo ľudia to nedávali. Akože celkom im ďakujem za tú drážku, nebudeme si klamať. Tiež ju oceňujem. No pekne, hej, akože na feráte. Tá voda je super, no. Akože... Tak 30 stupňov, 15 stupňov. Presne, by som možno aj otestoval ten tlmič pádu, že... Nice. Vyšlo, čo urobím? To bol tiež zaujímavý úsek. Dávam mu jednotku s hviezdičkou. Ale keby po tebe bol takže pol kilometra nič, tak by to malo úplne iný nádych. Takže to by mi nebolo až tak všetko jedno. Vítam. Vítaj. Nice. Neoprénom. Precítil, že chvíľkový silový záber bude lepší ako hľadanie spotu. A ty chceš fotku? Ja chcem fotku. Máte takto? Našich minút? Čo, je to také labilné, alebo čo? Je to normálne povolené. Aha. A aký z toho máš pocit? Á, tak to je to v pohode. Áno. Podľa mňa je super.
You can go. Ma fascinuje, že tu není nejaká ochrana pred nejakým padajúcim kamením tam dolu na ten chodník. Bohužiaľ. No, si sa to pichol, ale akože tu je veľmi pekný záber dole. Už chápem toho Michelangela. A zdravíčko. No, už začínajú nejakým horolezem. Áno, normálne. Padne ti tam noha do skaly donútra. Či vole. Niekam spadla. Dobre, dobre. Nešmýka sa tá skala moc, takže kľudne. Tu na potom dole máš taký vpád nohou do prázdna, do skaly. To nebolo dobré. Deláš moc vpád do skaly. Vyzerá to brutálne dobre, no. Nepáči by som asi dal, ináč keď to tak hovoríš. Ale už presne hovoriť, dovedle, tak som hladný. Takže mal by som si vyprážanejšie z ráno povedať. Zošmykol nohu z tej šprúci, neskoro som zletel. Hej no. Teraz som si dal dobre silový tréning na ruku, lebo nečakala to. Jo, to vyzerá luxusne. Vyzerá
Vyzerá to hodne pekne. To už sa blížime k tomu nechutnému prejazdu. Aké máš z toho pocity? A je to moc labilné? Fakt? Hej, ja ti závidím, že máš pevný zem pod nohami. Akože není to také hrozné, ale není to ani také dobré. Kousany nechci to pravdu. Hej. Dobre. Tu máš pravdu. Dobre, najnechutnejšiu vec mám za sebou. Cítim pevnú zem pod nohami. No poď si to rozkákať, ty opičak. Je to blázon, no. Aspoň mám zasa profilovku na YouTube. Čo? Sedíš tam jak na záchode. Poprosím na podpis. Povedz mi to do kamery. Dávam ti prednosť. Hej, chlapom. Chlapom, jednoducho. Mužom, statočným plemenom. Už preháňam, ja neviem. Hej, ja viem. Už som sa premotivoval. Hej, ale jak si ako to je už práve to, hej, ešte máš to. Čím si to zaslúžila, čo? Všetky profesionálne kroky mám natočené. Ja si nechcem buchnúť koleno, kde si ho buchol? Varuj ma. To ste jak išli, až moc dole či vrchom? Asi moc dole. Trafím sa? Neviem, čo sa to... Asi všetky. Jazero, niečo, čo to je? Takže každý sme prispeli 50 centami? Hej, cítim sa lepšie. Velepte nás. Velebnosti budú blejť. Práve si zaplatila ten ranný budíček. Ale dobre. Všetci za jedného, matka za všetkých.
Tak si hovorila, že máš šitie, nie? Tak zošijem. Aha. To takto ste to tu vymysleli. Ale prosím ťa. Všetko je to bolo v pohode. Vôbec mi to nerobilo nejaký problém. No, som spokojný. A potom mi na SBO zošívala.